Dobrý deň. V tejto časti si ukážeme, ako upravovať obsah stránok v systéme Refinery CMS. Vytvorili sme si testovaciu stránku a klikli Upraviť. Zobrazil sa nám takýto textový editor, v ktorom obsahu je napísaný text stránka. Ak chcete vytvoriť nový obsah, kliknite Súbor a nový dokument. V prípade, že by ste chceli históriu vrátiť späť, môžete sa navigovať šípkou späť alebo dopredu. Môžete vytvárať rôzne verzie nadpisov, podnadpisov, prípadne blok textu. Text môžete formatovať boldom, kurzívou, prestaviť na zoznam s odrážkami. Číselný zoznam môžete zvyšovať a zmenšovať odsadenie textu. Prípadne vložiť tabuľku. Zaujímať vás asi bude, ako vložiť odkaz na stránku v rámci systému. Ak chcete vložiť preklik na napríklad históriu, vyberte zo stromovej štruktúry položku Škola a História. Kliknutím na Uložiť uložíte link na históriu. Link môže byť aj externý. Tu zvoľte voľbu web a zadajte napríklad www.kalnica.sk. Ak chcete link otvoriť v novom okne, zaškrtnite tento checkbox. Kliknite Vložiť. Tento druhý link bude externý. V prípade, že chcete vložiť obrázok, kliknite na túto ikonku. Môžete vybrať zo zoznamu uložených obrázkov v systéme. Ak si pamätáte z predchádzajúcich videí, tento obrázok sme orezali a po kliknutí na výber obrázku sa nám zobrazia dostupné orezané verzie. Kliknutím na verziu a Vložiť vložíme obrázok do stránky. Môžete však chcieť tento obrázok zmenšiť. Kliknite pravým tlačidlom myši a upraviť obrázok. Zmeníte mu veľkosť. Môžete zadať vlastnú veľkosť, napríklad 100x75. Klikneme Použiť a uložiť. Ako vidíte, obrázok bol zmenšený. Ak si chcete zobraziť túto stránku, ako vyzerá, uložte ju a kliknite na náhľad. Otestujeme preklik na históriu. Funguje. Môžete však chcieť aj importovať text zo starej stránky, prípadne Wordového dokumentu. Prejdime na starú stránku, vysvietime obsah, klikneme Ctrl+C, potom Ctrl+VA, skopírovalo nám to naformátovaný text, ako bol na pôvodnej stránke. Ak chcete, môžete vyskúšať aj kopírovanie textu z Wordového dokumentu. Vysvietime, stlačíme Ctrl+C, ideme do editoru, stlačíme Ctrl+VA, ako vidíte, obsah sa nám naformatoval. Klikneme Uložiť a náhľad. Ďalej je tu možnosť zoraziť editor na celú stránku, prípadne zobraziť zdrojový kód.